Takže vítam vás ešte raz na tejto diskusii s názvom Poďme hovoriť o študentskej tvorbe alebo študentských filmov. Je to druhá z cyklu diskusí, ktoré začala organizovať redakcia časopisu Kinečko spoločne s portálom Slovenský film, za ktorý je tu Peter Gašparík, ktorého by som vám rada predstavila. A iba v stručnosti vám poviem, že prečo organizujeme tieto diskusie, z ktorých je táto, na ktorej ste sa zúčastnili, druhá. Je to preto, že už keď sme zakladali časopis Kinečko pred 4 rokmi, tak sme si povedali, že nechceme robiť len noviny, ktoré by nejakým spôsobom jednostranne sprostredkovávali odborné vedomosti ľuďom a čitateľom, pretože takto táto spoločnosť a už vôbec nie kultúrna spoločnosť dneska už nefunguje a že chceme vytvoriť istú platformu, v ktorej budeme všetci spolu viesť dialog. To znamená, že filmári, tvorcovia, filmoví vedci, kritici, aj verejnosť a diváci, čo sa nám do veľkej miery podarilo. Vašimi ohlasmi, vašim vstupovaním, vašim kreovaním vlastným článkov, aj rozhovorov a námetov na ne. A rozhodli sme sa v poslednej dobe tento koncept posunúť k tomu, že nebudete môcť, ani my nebudeme môcť vystupovať iba pod vlastne tým rúškom nejakého písaného textu, v ktorom sa ľahšie a anonymnejšie vyjadrí a ľahšie sa cenzuruje, ale že vstúpime do takejto živšej debaty, ktorá bude zaznamenaná aj na kameru a naučíme sa tak úprimne rozoberať tie problémy a tie názory, ktoré máme. Takže držím vám palce a aj by som vás rada vyzvala, aby ste naozaj povedali v tejto debate, čo si myslíte aj o filmoch, ktoré ste videli a čo si myslíte aj o tom, čo sa na škole učíte a čo by ste sa chceli učiť. Tak týmto odovzdávam slovo Petrovi Gašparikovi. Ďakujem a mikrofón môžeš sa... Aha. Ďakujem, ja vás teda tiež vítam, dúfam, že ma dobre počujete. A ja by som na úvod predstavil teda našich hostí. Začnem... Tam choď, to máš vyššie postaveného. Akože Miro Remo mám vyššie postavené. OK, tak začnem z tejto strany. Miro Remo, nedávny absolvent vlastne Bratislavskej VŽMU, dokumentárnej tvorby, štúdia. Chvíľu viem, že bol aj doktorandom, neviem, ako je to teraz. Skončený doktorand a veľmi aktívny tvorca dokumentárnych filmov. Vedľa neho Anton Somoláni, dekan fakulty filmovej a televíznej fakulty VŽMU. Marek Urban, tvorca druhého z filmov, ktoré ste videli. Po mojej lavici Rúžena Rausová, tvorkyňa toho prvého z filmov, ktoré ste videli. A Ľubomír Viluda, prodekan vedúci katedry dokumentárneho filmu Fakulty dramatických umení Akadémie umení v Banskej Bystrici. Teda toľko k našim hosťom a ja by som prvú otázku položil asi tvorcom. Tým, že ste videli filmy, máte ich v čerstvej pamäti, možno by bolo na mieste si povedať, ako tie filmy vznikali, čo sú tie filmy zač. Myslím, že to bol bakalársky film a absolventský magisterský film. Takže asi od Rúženky môžeme začať, že prečo táto téma a čo to teda bolo za film. Já bych chtěla ještě zdůraznit, že ten film vznikl v spoluautorství se Stanislavem Králíkem, tudíž my vlastně máme 2 témy, každý ten semestrální film. A jeden film jsme točili o loděnicích, o propouštění v loděnicích. Rozumějte česky? A druhý jsme měli jakoby lehčí žánr, kde jsme si chtěli tak trošku hrát a vyzkoušet si různé věci. A je to vlastně, jakoby sami jste viděli, příběh toho obrazu, to, že je to vlastně nekonečný proces, to je zřejmé, ale kam až nás to jakoby pustilo, bylo to hraní. Teda preto si zvolila takú tému, alebo teda aj zostanú? Ano, a zároveň máme na škole takový limit, kdy musíme odevzdávat filmy do 22. května a už není další termín. Takže jsme se i malinko... A nebo potom o rok. Takže tenhle film byl jakoby od začátku jasný, že budeme postupovat a nic nám nebude stát v cestě, aniž aby jsme ho nedokončili. Oproti třeba těm v loděnicím nestálo. Nič vám nestalo v ceste. OK, Marek, tebe niečo stalo v ceste a prečo takýto film? No, v podstate ten film vznikol ako taký protest voči filmom, ako sme videli pred tým môjim filmom. Takže v podstate ja som si tak nejak akože ťažko znášal tú situáciu z toho nejakého, to dať ďalej, alebo asi bližšie. Nejaké toho stále rovnakého sociálneho filmu, čo si myslím, že je presne podobný prípad ako ten film, čo sme videli predtým.
A som si povedal, že proste treba sa k tomu nejakým spôsobom postaviť a zaviať stanovisko a ukázať to nejakým spôsobom tak, že teda aj tak je to všetko vymyslené, aj tak je to všetko fikcia, pretože proste je úplne jedno, že či sa bavíme o realite alebo nie, ale skôr ide o to autorské gesto a o to, akým spôsobom sa autor postaví k tej realite. Čiže v mojom prípade vôbec nešlo o to, že či by som s tým filmom prešiel alebo neprešiel, ale o to, že som chcel proste niečo povedať. Takže... Na to by som nadviazal otázkou, teda prešiel si s ním zjavne, máš titul. Blahoželáme. Ďakujem. A mal si teda problémy pri prechádzaní? Vieš čo, nie. Akože, však Miro, povedz. Nech sa páči, Miro môže povedať, musí si zobrať mikrofón do ruky. Ja si myslím, že o tom by si mal hovoriť ty, lebo to je taký pekný subjektívny pohľad človeka, teda autora, že... No však nemal som problém s prechádzaním. Mal som problém 2 roky na škole v podstate, že akože všetci mi hovorili, že proste takto sa vtočiť filmy nedajú a že to proste bude úplná blbosť a že to nikoho nezaujíma, to si mi hovoril aj ty. A v podstate akože fakt som každý týždeň chodil na stretnutia s tým, že akože hlava smutku a totálna depresia, že proste toto sa takto nedá točiť a musíme si nad tým sadnúť a musíme sa o tom rozprávať a musíme proste ako to spraviť a teda to takto nemôže byť a to je proste zlé. A potom vlastne sa to zlomilo až teda na klauzúrach, kde proste akože teda to akože vyvolalo veľký rozruch a že v podstate akože všetci boli z toho filmu unesení. Čiže akože nemal som problém prejsť s tým filmom, skôr som mal problém sám so sebou, lebo som akože bol fakt 2 roky v depresii na tejto škole, takže ale inak akože pohoda. Teda na tému tvorivej slobody by si sa vyjadril ako v súvislosti so školou. V skratke, ale. Lebo zaujalo to, vieš, načotol si túto tému, potom to isté sa môžeme spýtať Akadémie umení. Čo ja viem, tvorivá sloboda, to je také... Každý človek, proste je to strašne individuálne. Každý človek má nejakú vlastnú filozofiu toho, akým spôsobom proste vníma ten svoj film a to svoje umenie a to, akým spôsobom točí filmy. Aj to, akým spôsobom vedie ľudí a to, akým spôsobom tvorí a proste snaží sa niečo povedať svetu. A je fakt to, že u Vlada Balca a Ingrid Majerovej som mal proste stálu podporu, teda napriek tomu, že to bolo také veľmi nevyrovnané a že sa akože, že som teda naozaj každý týždeň chodil na ten koberček a bavili sme sa o tom a proste bol som akože taký pod neustálym dozorom a tlakom. Ale napríklad u profesora Hanáka, ktorý tu už nie, by som to živote ten film nenatočil. Čiže je to proste taká nekonečná debata naša, ktorú sme v podstate viedli vždycky na klauzúrach potom, lebo veľa pedagógov z našej proste katedry má úplne inú filozofiu toho, akým spôsobom proste učiť a akým spôsobom viesť proste svojich študentov na vysokej škole. A oni naozaj sú proste nejakým spôsobom zameraní na to, že proste hovoria, že prečo som chcel ísť na túto školu študovať, keď proste sa nemôžem od nich nič učiť. Hej? Ja som sem prišiel študovať, pretože proste som chcel tvoriť niečo sám, akože kvôli tomu, že som potreboval niečo povedať a nie preto, aby som kopíroval svojich pedagógov. Lenže je to vždy o tom prístupe. A proste každý človek má nejaký iný prístup a akože, neviem, no. Tak môj prístup sa nestretol s tým ich a vznikol tento film, čo nakoniec ale nie je zlé. Rozhodne nie. Ja myslím, že by pri Marekovi stálo ešte za zmienku povedať, že on na VŽMU študoval 2 roky, predtým 3 roky v Brne filmovú vedu. Preto možno takto pristupuje k médiu filmu. Ja som študoval 3 roky v Brne filmovú vedu, 3 roky v Brne scenaristiku na JAMU a ešte rok som študoval v Anglicku na dokumentárnom filme na univerzite, takže tá cesta k tomu vlastne VŠMU bola veľmi taká ako rozmanitá. A mňa by teraz zaujímal pohľad tej druhej strany. Miro teda bol podľa všetkého jeden z tých, ktorí ti hovorili, že filmy by sa takto točiť nemali. Je to pravda? Práve, že Miro je jeden z málo ľudí, ktorí akože hovorili, že Miro mi môžeš povedať. Musím to ja nejako interpretovať, ako to bolo. Marek už v 3. alebo 4. ročníku doniesol na postupovky taký zvláštny filozofický film, ktorý nedokázal dešifrovať nikto z tej komisie, ktorá teda mala ho odporúčiť nejakým spôsobom, aby prekonal 3. alebo 4. ročník, 4. a pokračoval v štúdiu. Ty si spomínal to, že či ten priestor tu je slobodný alebo neslobodný. Ja si myslím, že dokumentárny film, aj ja si to teda myslím o tej celej škole, aj keď teda rôzne neprajné odkazy na jej adresu počúvam každodenne, že ten priestor taký ako tu je slobodný a dôkazom je aj to, že s tou svojou filozofiou, s tou tvrdohlavou, nechcem to hovoriť, že povahou, ty si tú filozofiu mal v sebe a veril si jej a tak si ho aj prezentoval a myslím si, že to, že si dostal ďalší priestor, že si bol ochotný aj načúvať, že sa prejavilo v tomto filme. To je taký môj pohľad.
na vec. Isto si tam v tom teda kolektíve autorov, oportunistov si mal aj takých, ktorí ti absolútne nerozumeli, možno ti nerozumejú dodnes, ale to na ceste, keď si razíš svoju filozofiu, to vždy takých budeš stretávať. Takže môžem ako hovoriť o mojom pocite, čo ja z toho filmu mám, ale neviem, či je ešte teraz čas, alebo treba dať priestor aj ďalším. No tak ak ho vieš v skratke zhrnúť svoj pocit smelo. Ja teda som zástancom presne toho, čo hovoril Marek, že prudko neznášam filmy, ktoré sa podobajú tým, ktoré je možné vzhliadnúť na STV, ktoré vznikli za 1 až 2 dní. Strašne to na nich vidím. Mám pocit, že enormné množstvo týchto autorov a týchto filmov sa šíri éterom a ten úplne húbi všetkých potenciálnych divákov a mladých, ktorí odchoval internet a rýchle videá a absolútne odlišný prístup k médiám. Dokonca som si chvíľu myslel, že aj tento tvoj film je takým filmom a v polke sa stalo to, čo ste mali možnosť vidieť. Neviem, no, pre mňa to bol veľmi pozitívny šok, že tu existuje človek, ktorý v takomto veku reflektuje mediálny svet tak, ako ho reflektuješ ty, že sa to vlastne stalo médium, vlastne ako také film, sa stal úplne tvojou bytostnou témou a neviem, no, mňa to úplne paralizovalo, ja si to pamätám na ten pocit, lebo ja som mu písal posudok na ten piatacký film, teda magisterský posudok. No a bol to pre mňa zážitok, no čo vám poviem, ako... Čakal som úplne niečo iné, už som bol aj taký trochu namyslený, že zase nejaký ďalší dokumentárny film, čo musím hodnotiť. A trošku mi to aj otvorilo oči v tom, že ako jednoduchou metódou, ako jednoduchou cestou je možné vypovedať príbeh. Ja sa teraz topím v mnohodňových natáčaniach, točím film častokrát aj 20 až 30 dní a ty si to formálne dokonalo pripravíš a prakticky demonstruješ, že film je možné natočiť za jedno po obede, teda čo sa týka realizácie, čo ma do veľkej miery fascinuje a s týmto prístupom som sa na tejto škole ešte nestretol, takže to je taký môj pohľad na vec. No, ja som bol ako fascinovaný aj... Teda viem, že je to film na jedno pozretie, že to stojí na tom prekvapení, ale tak sú aj také filmy, to je môj názor. Nechcel by som to teda moc rozširovať, lebo to je na takú hodinovú debatu potom, že... Možno ani nemusíš pokladať mikrofón a hneď ho môžeš posunúť pánovi dekanovi, ktorý by nám mohol povedať, ako ten film vníma on, možno aj v kontexte ostatnej študentskej tvorby. Či má teda také výnimočné postavenie, ako tvrdí Miro? Bolo povedané niečo také, že či s filmom prešiel alebo neprešiel. Ja si myslím, že najväčšia chyba u študentov je film nenakrútiť. To znamená, že neprešiel najčastejšie. Ale myslím si, že veľká väčšina študentov, ktorí film nakrútia, prejdú. A má tie parametre, ktoré ten pedagóg vyžaduje. To znamená úvodné a záverečné titulky a dá sa premietnúť. Čiže ja by som z toho nerobil nejakého takého veľkého strašiaka. Samozrejme sú vždy nejaké také, preto sme aj umelecká škola. Myslím si, že dostatočne otvorená jedna aj druhá, lebo som pôsobil na obidvoch. Tu v Banskobystricku som dokonca spolu zakladal pred 13 rokmi. Mohol som ovplyvňovať aj to, že ako to budeme učiť, akým spôsobom a tak ďalej. Ale v podstate z môjho pohľadu tá škola je priestor, kde si mladí ľudia majú odskúšať. Nájsť si svoju cestu, čo im vyhovuje, svoje osobné šťastie. Pretože škola je na to, aby filmár, ktorý nakrúca, ho to bavilo. Ten, čo ho to nebaví, tu nemá čo hľadať, môže sa zamestnať rovno v televíznych novinách. Občas si natočí také filmy, o akých sme hovorili, ktoré sa nadrtia za 1, za 2 dní, dennodenne ich vidíme. A ľudia ich pozrú, možno nepozrú, zabudnú na ne. A myslím si, že veľká väčšina pedagógov sa tu snaží a na jednej, aj na druhej škole urobiť to, aby tie filmy boli také, aby jednak diváci ich chceli vidieť, aby si ich zapamätali a aby jednak aj autori sa naučili odovzdávať niečo tomu auditóriu. Takže to je taký náš sen. Niekedy sa to podarí, niekedy nie. Ale je dobre to skúšať. Preto ja svojím spôsobom som sa naučil odpozerať každý jeden študentský film, vydržať to častokrát, lebo niekedy to naozaj tak, ako sa spomínalo, že ťažko sa dešifrujú a potom musíme hľadať a tak. A myslím si, že snažíme sa vždy hľadať to pozitívne, čo je v tom a pomáhať tým študentom, aby našli vlastne seba.
Čiže nikdy by som nestával dva študentské filmy proti sebe, že tento je lepší, tento je horší. Je to individuálna záležitosť. Viete dobre, že každému z vás sa raz film podarí, a raz sa nepodarí. Raz vyhrávate ceny na festivaloch a dokonca študent vyhrával ceny na festival, mi povedal, bože, s takým hrozným filmom to vyhrávam, ten sa mi vôbec nepodaril, on vyhráva. Čiže ja by som nič neabsolutizoval v týchto veciach. Sme vo sfére, si myslím, akejsi slobody a veľmi veľa študentov to donesie filmy, o ktorých by som nikdy nepredpokladal, že vôbec môžu vzniknúť za tie minimálne prostriedky a za technicky obrovských problémov, ale často aj tvorivých, lebo však veľa študentov začne film a nevie, čo z toho bude. Takže to je taký môj vklad do začiatku do tejto debaty. Čiže nechcel by som ako hovoriť o tom, že či takto nakrúcať, alebo tak. Pretože autor môže za rok prísť a príde úplne veľmi podobným filmom a bude celý šťastný a nevieme, môže to byť. A potom je to taká ďalšia vec, ktorú ako z vlastnej skúsenosti viem, že tá škola tvorí nejaký priestor, sa snaží motivovať študentov k tej tvorbe. Aspoň by to mala robiť. A nikdy neznamená, že niekto, kto je geniálny študent, a vieme to z vlastnej skúsenosti, a na škole sa mu úžasne darilo, vyhrával festivaly, že celý život bude svetový tvorca. Že nie je nikdy napísané. Takže ja tým chcem povzbudiť aj tým, ktorí veľmi veľa skúšajú a tým pádom sa im skoro nič nedarí, že by nemohli byť dobrí tvorcovia. Takže všetko je tu otvorené. Ok, vidím, že téma tvorivej slobody zarezonovala. Ako je to s ňou teda v Banskej Bystrici, ale možno teda neabsolutizujme. Aké boli limity pri krútení tohto konkurzu? Já bych chtěla říct, že kolegův film se mi velmi líbil a že doufám, že třeba za 2 roky jako magisterský natočím takovýhle. A co se týče té tvořivé svobody, tak tím, že já jsem si opravdu chtěla hrát a chtěla jsem si vyzkoušet, kam až mě to téma povolí, ten příběh toho obrazu těch lidí, tak se stalo to, že jsem vlastně dostala grant od Tatrabanky, dostala jsem grant od Audiovizuálního fondu a můj konzultant s tímto tématem nesouhlasil. A neměla jsem žádný problém najít si jiného člověka. I ten konzultant se necítil nějak uražený a dal mi tu svobodu jít tím svým směrem. A myslím si, že ta škola že nenaučí někoho natáčet filmy, že to je o setkání o tom, jestli já přijmu tu cestu, anebo se vydám tou jinou. Čiže keby si mala pomenovať nejaké obmedzenia, ktoré si mala, možno aj, že pri tvorbe už... Omezení. Ono to asi možná vyzní tak jakoby kliše, ale já nevím, jestli se... Omezení v tom filmu, každý tvůrce je sám pro sebe omezením, ale jestli neuvědomuji si, že by mi škola kladla nějaké omezení. Právě, že naopak jsem cítila takovou podporu to hledat sama sebe v tom třeba i. Ja som tam videl pod pedagogickým vedením aj Ľubomíra Viludu. On bol teda ten konzultant, ku ktorému si prešla? Ne, nebyl. Som boli ročníkový vedúci. Aha, takto. Okay, a keby sme mali tento film zaradiť do kontextu možno tvorby študentov Akadémie umení, vymyká sa alebo splňa? Myslím, že se vymyká. Tím, že už se vymezuje tím tématem, že i tím žánrem, že to je, že ty filmy můžou mít i ten lehčí žánr, že samozřejmě vždycky ten tvůrce má potřebu něco říct a měl by něco tím filmem říkat. A ne vždycky by to měly být povrchní věci, i když já si nemyslím, že třeba tohle téma bylo povrchní. A čo si myslí Ľubomír Viluda? Teraz o čom? No tú istú otázku, že či ten film sa vymyká, ako teda tvrdí autorka, a že možno aké témy si vyberajú študenti Akadémie umení pre svoje absolventské práce. Ten výber tém je ako absolútne rôzny a vlastne je to na nich. Ako škola je, a v Bystrici je to tak a vlastne ten systém, to povedal dobre pán dekan, že vlastne on to zakladal s pani Plítkovou a ten systém je odlišný, preto ja by som vôbec neporovnával dve školy ako našu a ja si myslím, že má svoje opodstatnenie, našla si ho a ten systém proste je nastavený tak, že
my by sme mali vytvárať pre študentov nejaké podmienky. Zase na druhej strane, keď sa tu rozpráva, že o tvorivej slobode, že čo je to sloboda, ako, čo, chytím ju pod krk a nebudeš robiť, alebo ako, sloboda ako taká by mala byť predovšetkým o zodpovednosti a tam je veľká zmena, keď prichádzajú študenti do prvého ročníka zo strednej a čakajú, že niekto im bude zrazu niečo nalievať a prikazovať, že čo majú robiť. Ak toto chcú, nech idú študovať niečo iné. Práve, že na týchto umeleckých školách, ja si myslím, že v Bratislave je to tiež, že dostávajú tú slobodu, ale to je o tej zodpovednosti, že ja chcem niečo robiť a nakrúcať, že som tu prišiel, ako ja mám nad ním sedieť a nútiť ho robiť cvičenia. Však on musí sám cítiť, že mu to niečo prinesie, ak nie, tak niekde inde. Ak sa v tom, ako ja to hovorím na začiatku študentom, že ak čakajú, že tu ich niekto bude strážiť alebo proste naháňať, nemusia nič. Však povinnú školskú dochádzku dokončili, treba nám krajčírky, k CNC strojom treba robotníkov. Proste nech idú robiť. A ak ich toto baví, nech to robia. Proste a nech aj tých pedagógov, zase ja na druhej strane hovorím, že ak sa stretnú s tým, že pedagógovia ich odmietajú, tak nech mi to povedia, lebo tú možnosť konzultácie, aby mali širokú. Lebo to je ako na širokú diskusiu. U nás je to teda dané tak, že proste pekne to povedal profesor Špáta, ktorý vlastne už nežije, a že vlastne v tom štábe by mal byť vytvorená tá zložka pri tom dokumente taká, že ja neviem, že tie zložky kameraman, zvukár, režisér, že by sa mali vedieť kedykoľvek nahradiť, hej, zaskočiť. Proste aby rozumeli, aby tvorili nejaký kolektív. Na druhej strane ja stále tvrdím, že nemáme dostať podľa vzoru Špátu, sú pedagógovia asi aj na tejto škole, ktorí nemilujú dostatočne svojich študentov, lebo Špáta povedal, že ak by sme ich dostatočne milovali, tak ich vyhadzujeme a neumožníme tým lenivcom ísť ďalej. Jednoducho, keď je niekto lenivý, tak prečo? A to, že či sú, ako ja si nemyslím, že by sme niekomu prikazovali, ale dobrý taký príklad je jednej študentky, ktorá sa vrátila z Erasmu, z Fínska minulý rok, nakrútila film, hej, a prišla za mňou a hovorí, že teraz už rozumie jednej veci, že prišla do Fínska a proste predstavila svoj projekt, hej, a tam boli z toho všetci nadšení, dostala takú techniku, o ktorej by sa jej v Bystrici ani nesníval, proste nakrútila to. Potom sama uznala, že ten film ako za veľa nestojí, ale vlastne ona hovorí, že asi v Bystrici by jej niekto na začiatku povedal, že prečo touto cestou nemá ísť. Hej, že možno, že by sa stretla s tým, že ho nemá vôbec nakrúcať, alebo aký pohľad možno na tú tému by mala zvoliť. A ja si myslím, že, lebo keď tu vidím, tak ako sedí tu dosť veľa študentov z Bystrica, ak niekto, že ja som, povedzme, alebo z pedagógov, že by sme zakázali niekomu niečo realizovať, tak si myslím, že nie. Akurát ich môžeme, bo pedagóg môže ukázať tú cestu. Ale zodpovedný, ja im to stále hovorím, zodpovedný za ten film vždycky v konečnom dôsledku ostane ten študent, ten režisér, on potom pôjde s tou kožou na trh, lebo čo ja možno ako hovorím tiež, že každá škola je dobrá podľa toho, aké má výsledky práce študentov, lebo môže prísť do Bystrice aj Spielberg a keď budú robiť na figu filmy, keď sa budú na ňo chodiť len ako pozerať ako na ikonu, tak z toho, tak čo? Samozrejme, je to veľmi závislé od pedagógov a ja môžem niekedy možno len závidieť, že vy tu máte takú koncentráciu v Bratislave, že povedzme, tí študenti si to môžu vyskúšať aj v iných odboroch, čo u nás je v jednom, ale proste ten výsledok je vždycky ten film, s ktorým ideme na trh. Nie, lebo to, či ja spravím film, alebo môj nejaký kolega, tak to vôbec nemá vplyv na tvorbu Rúženy. Ona môže akurát prísť a povedať, že sa jej nepáči. Alebo že by ona to robila nejakým iným spôsobom. Ale nech si oni nájdu svoju vlastnú cestu. A úlohou školy je im vytvoriť podmienky. A ja si myslím, že v rámci možností, nehovorím teda, že v Bystrici není čo zlepšovať. Je toho veľa, ale vždy to je v nejakom danom priestore, čase, čo je závislé od peňazí a iných vecí. Môžem iba, pardon, ja do toho skočím, ja teda, môj telefon to nie je, ale vypínam si ho, neviem, či ostatní máte vypnuté. Môj to tiež nie je. Ja by som ťa len prerušil v tomto. Tu je si zlá baterka v tomto. Však to je počuť. No, ja by som ťa prerušil v tom, že
Ale my to máme kvôli záznamu tej mikrofóny, tak ja ho možno posuniem. Je možno veľmi dôležité, lebo my sme tak naučení aj z mojich študentských čias celú tú, lebo za nás sa za socializmu vždy niekto staral o to, že ten film vidia diváci, že niekde ho niekto odpremieta, že pôjde do distribúcie. My sme ako si zabudli na Slovensku, že študentov treba učiť nielen filmy nakrúcať, ale vedieť ich aj realizovať. Neznamená to, že či získam peniaze alebo nie peniaze, ale aby ich niekto videl. Lebo často sa stretávame s tým, že tu v škole si povieme 4, 5, 10, ktorí ten film vidia pri skúšach, aký je on úžasný. Tu v bufete sa to hore rozšíri. Ja sa potom pýtam, a vy ste videli ten film? Nie, ale všetci o tom hovoria, že je ten film úžasný. Takže teraz viete iste všetci, že prebieha akcia, každý mesiac máme jednu premiéru v kinách, v multiplexoch. Pozeral som sa, skoro žiaden študent z VŠMU na premiére Kobyliek. Mali tam dokonca autori svoje filmy, neprišli. Čiže to je istá zodpovednosť. Ten autor, keď má ten film, malo by o to zaujímať. Od januára budú mať študenti každý týždeň hodinovú reláciu, každú nedeľu od 7. do 8. Zase je to z odpovednosti, ako pridajú svoje filmy do kolekcie, ako ich pripravia. By čakali na nejaké reakcie, možno aj teta Majcichová im povie, že sa mi to líbilo alebo nelíbilo, ale je to o tom, že keď učíme študentov komunikovať, niečo zdeliť, niečo povedať, to je jedno, že je to individuálna vec, ktorým smerom sa ten študent vyberie, ale tá zodpovednosť je naozaj doťahovať tie projekty do konca a tie sú už nie len v tých titulkoch na začiatku, na konci, ale aj v tom, aby naozaj ten film nešiel len na jeden festival a som spokojný, keď som zarábol jednu cenu, ale aby tí ľudia ten film naozaj videli a povedal tým ľuďom to, čo chce povedať. Takže to je nejaká taká vec, na čom sme začali aj s pánom Viludom už aj pred 3 rokmi pracovať, keď sme spoločne dokumenty dávali na TA3. Rok sme vydržali so študentskými filmami z našich 2 škôl, po 2 týždňoch sme sa striedali a musím povedať, že TA3 urobila komerčné terno na našich dokumentárnych filmoch. Komerčné terno v tom, že viete, aká bola sledovanosť priemerná? Okolo 150 000 divákov. Sa podržte. 150 000 divákov pre teatry znamenalo jeden silný reklamný blok pred a po tej polhodinovke. Takže neznamená to, že filmy, ktoré natáčame takéhoto typu, lebo aj takéto filmy tam boli. Že nie sú filmy, ktoré by diváci nechceli vidieť. Alebo sú filmy tzv. Nekomerčné. Nie, sú to filmy, ktoré tiež chcú ľudia vidieť. A toto bola tá pravda, lebo tam sme naozaj dávali častokrát s pánom Viludom filmy, lebo už tak sa blížil ten koniec a už sme nemali moc čoho variť. Každý film sme našli, že buď nemal titulky, alebo nemal nejaké náležitosti. Teraz oni si vyberali, že to nedáme a tak. Takže to je to následné, že jedna vec je filmy nakrúcať, je to drahá záležitosť v takom tom podaní, keď už máte nejakú profesiu vyštudovanú. A tá ďalšia vec je tá samotná zodpovednosť toho autora. Keď už sme pri téme teda prezentácie tej študentskej tvorby, vy ste spomenuli projekt Kobylky, ktorý je takou novinkou, myslím, že 2 bloky zatiaľ. Áno. A TA3, ktorá sa týka teda aj Banskej Bystrice. Banská Bystrica tiež mala filmy premietané na teatri. Aké sú ďalšie možnosti? Kde sa má teda bežný Slovák možnosť stretnúť so študentskou tvorbou? Alebo je jedným z princípov tej študentskej tvorby byť vlastne prezentovanou? Ja si myslím určite. To je základný tréning školy je to, lebo vychovávame si myslím ľudí, ktorí by mali vedieť tvoriť celý život. To je 40 rokov. Úspešných tvorivých minimálne. To je aspoň naše prianie. A to znamená nenatočiť len prvý film a posledný, ale baviť o to celý život, aby fungoval v tom, čo má čom si zvolí a bol z toho šťastný, že robí. A to bez takéhoto niečo nejde. A hovorím, veľkým experimentom pre nás bude, zatiaľ zmluvu pripravujeme, od 1. januára by sme mali začať prvým blokom, od 7. v nedeľu, každú nedeľu do 8. do 7.50 by mali študentské filmy. Čo je veľká novinka, mali by byť dokonca tieto vysielania platené pre školu, takže zvedaví sme, ako to opadneme úplne. A ktorá televízia? Slovenská televízia, takže sme v prime time oproti televíznym novinám. Ja hovorím, že náš divák televízne noviny nepozerá, lebo to sú tie, o ktorých sme hovorili. A ako je v tomto smere na tom teda Banská Bystrica? Ty si sa chcel vyjadriť k tomu, že či je jedným z princípov študentskej tvorby, alebo teda je potrebné ju prezentovať? No, aký iný princíp by si
Proste keď niekto nakrúti... Ďalším princípom môže byť, že sa ten študent naučí na nej a že to tak možno určite, nie je tak dielo hodné prezentovanie. No dobre, jasné. Ja na toto je napríklad konkrétne za minulý rok máme, čo sme to robili s pánom prodekanom Kršiakom, teraz sme robili nejaký zoznam filmov, ktoré môžu ísť, tak máme tam 22 filmov, ktoré vieme, dokumentov za plynulý rok, ktoré vieme bez akejkoľvek hanby pustiť kdekoľvek, hej? Bez akejkoľvek hanby. Nie sú tam vôbec prvácké filmy, ktorých cieľom je naozaj len postupovať. Druháckých je tam minimum a potom sú to tie vyššie ročníky, čo je prakticky 3/4, hej, tých ostatných filmov. Čiže že určite na jednej strane, aby sa tí študenti, cieľom tých cvičení a filmov ročníkových je, aby prešli určitou etapou, ktorá je povedzme u nás nadstavená tak, aby sa to nejakým spôsobom v tom bakalárskom ideme hlavne možno viac po remesle, kdežto pri bakalárskom samotnom dostávajú úplne voľnú ruku a potom v tom bakalárskom či magisterskom už viac menej ešte väčšia voľná ruka na to viesť ich k autorskému filmu, hej? To, čo by... A tam by sa podľa mňa zase nemali opäť dostať všetci. Prečo? Aby... Ale určite tvorba, lebo tvorba, ako tá prezentácia... Už nechaj nech povedať. Dobre, tak už... Z toho PR-u, prosím. Áno, dobre. My sa chceme predať, nie? Však sme pedagógovia. Tak, vaša otázka teda? Mám mať mikrofón? Tento vás by mal zachytiť. No lebo poďme konkrétne k tým filmom. Zachytila si určite. Nie, to neviem. Že mňa by zaujímalo, že či tá autorská sloboda neprevážila nad etikou, lebo chvíľkami som mala problém s etikou, s etickou stránkou filmu a že ten nápad, dokument ako fikcia bol dobrý, ale to rozvinutie v tom filme o filme mohlo byť lepšie. Tá úvaha o tom, že tie dokumenty sú vlastne fikciou, bolo to tam veľmi krátke a bolo to také trošku labilné. A treba ale ten etický princíp, že existujú naozaj rodiny, manželky, ktoré prišli od tých svojich manželov na tých misiách. To existuje, to nie je fikcia. Potom existujú naozaj záznamy Al-Kaidy, ktoré boli zverejnené z poprav. To sú tie etické stránky a že či s tým niekto nemusí mať problém, keď sa dotknete práve tejto témy, ktorá je dosť citlivá a ešte nič o nej nebolo natočené. A prídete s takouto fikciou o tom, že tá žena, ktorá rozpráva, je vlastne fingovaná, ale hovorí o veciach, ktoré sa reálne dejú. Ale nerozumiem otázke. No, je to na diskusiu, že či tá tvorivá sloboda neprevážila nad tým etickým prístupom alebo etickou stránkou. A keď tá žena, ktorej zomrel ten manžel, uvidí ten film keby tu napríklad teraz vedel niekto s nami, kto by ti povedal, že môj otec zomrel tam. Presne, no. Takto, no. No a v druhej svetovej vojne zomrelo 5 miliónov vojakov a natočili sme kopec dokumentov o tom. Ale to je 60 rokov odstup. Takže tento film mal vzniknúť až o 50 rokov, hej? Či? Nie, tak pýtam sa, že možno, že by sa aj ostatní mohli... No možno aj pri tom vedení, že aby sme vrátili tú diskusiu tam, lebo keď sa hovorilo o tej tvorivej slobode, tak vlastne pán dekan aj pán Biluda začali hovoriť o tom, že akú disciplínu by mali mať tí študenti a zodpovednosť za tú technickú stránku a tak. A že tá otázka pôvodne podľa mňa smerovala tam, že aká je ako keby tá sloboda, či tí pedagógovia vedú aj v tomto zmysle tých študentov, že aká je tá autorská výpoveď, že treba ty, keď si točil tento film, či ti do toho vstupoval niekto v zmysle, že si není istý, či je to morálne, alebo či ten dokument ide nejakou cestou, ktorá buď ide cestou tej morálky, alebo sa snaží byť progresívna a vzťahovať sa skôr vlastne k reflexii toho média, alebo že či sú takéto nejaké trendy tých škôl, tých jednotlivých odboroch tvorivých, ktoré by sa dali zadefinovať a ktoré ste pochopili počas toho vášho štúdia. Alebo aj teda tí pedagógovia a pán dekan, či by ich vedeli za svoje školy akože odprezentovať. No, super.
No jasné, a to, čo ste o čom hovorili, o tej slobode a o tom proste, že vytvoriť priestor pre tých študentov, aby si točili svoje filmy, super, akože institucionálne zázemie proste vysokej školy je úplne fantastická vec. Myslím si, že všetci, aj tu, čo sedíme v sále, vieme, že aký je to fajn pocit proste, keď nemusíme zháňať prachy proste u súkromných sponzorov alebo u AVF, proste bez tej institucionálnej podpory by sme to nezvládli a tým pádom by proste možno nevznikol, tento asi hej, ale nevznikol by asi množstvo filmov. Čiže je super proste mať tú slobodu, mať to zázemie nejaké inštitucionálne. Druhá ale otázka, lebo to je taký ten základný level, hej, to je ten level 1, o ktorom ste všetci hovorili a je to úplne super. Ale tam potom je level 2 a level 2 je proste vedenie ľudí proste. Sloboda nestačí proste. My sme na vysokej škole na to, aby ste nás niečo naučili, ale proste nie, že proste vy nám máte naliať niečo do hlavy, že proste my sme také tupé zvieratka a ovečky, ktoré sme sem prišli proste, aby ste nám niečo akože povedali, aby sme to opakovali po vás, ale aby ste proste nás viedli. A toto je práve tá otázka toho čo si vás chcela povedať, že jednoducho proste my tu proste nemáme nejaké vedenie tých študentov. A práve, že tá sloboda, ktorá proste tu akože kvázi je a akože to je akože fajn, že proste mohol som aj ja natočiť ten film. Aj Vojtek mi na klauzúrach povedal, ale však veď aj tvoj film tu vznikol a však akože je to fajn, ale nevznikol vďaka tomu prostredí, ale proste napriek nemu. A však to je akože super, lebo proste on by nikdy nevznikol, keby som na tejto škole neštudoval, pretože vlastne vznikol aký taká revolta voči tomu, čo sa tu vlastne deje. A nielen voči tejto škole, ale voči celému tomu slovenskému kontextu, kde mám pocit, že proste prevláda istý typ dokumentárnych filmov a myslím si, že sa strašne bazruje na veciach, ktoré pre mňa nie sú relevantné. Pretože to množstvo sociálnych tém a tak ďalej a tento dokument sa stavia vyslovene proti tým sociálnym témam a proti tomu, že jednoducho áno, je to super, proste je to dôležité, ale nemáme tam srdce proste. My to robíme ako také tupé stádo proste. Tí ľudia to robia, lebo to robil Hanák, lebo to robil Slivka a nerozmýšľajú nad tým, že prečo to máme robiť. Čo sa týka etiky, neviem, akože, alebo nejakého morálneho obmedzovania. Morálne obmedzovanie nebol problém pri tvorbe tohoto filmu, pretože v podstate skôr sa hovorilo o tom, že to nebude dobrý film. Že proste, že jednoducho... A to nejde o to, že by mi niekto povedal, že proste nenatočí ten film. To bolo o tom, že som rok počúval, že to nebude dobrý film. Že proste, že jednoducho to nikoho nezaujíma, že to nebude dobrý film, že proste takto sa točiť filmy nemôžu, že to proste nejde, že to musíme robiť inak, že sa na to musíme pozrieť inak, že to proste musíme spraviť inak. A akože môžeme teda raz hovoriť o slobode, že áno, vznikol ten film, čiže mal som de facto slobodu ho natočiť, ale ide o to, že proste som ten film natočil akože s brutálnym psychickým vypätím, hej. Že som chodil každý týždeň do školy, alebo aj teda nechodil radšej, lebo proste som mal také nervy, že keď som sa mal proste vkročiť, tak som proste akože radšej akože nevstal z postele proste. Alebo ochorel, ja neviem. Čiže my sa môžeme tváriť, že tu máme nejakú slobodu, ale my tu nemáme vedenie a proste nemáme tu ľudí, ktorí by nám proste otvárali tie dvere. Takto ja by som vás toto prerušil v tom, že nemám rád absolutizovanie. Nemôžeme povedať, že my všetci, lebo vy ste sám, jeden, každý z vás je osobnosť, každý jeden pedagóg je osobnosť, každý je iný. Mali sme prieskum na jar, je to veľmi zaujímavé čítanie. Dali sme to na katedry pedagógom, aby si prečítali, čo študenti o nich napísali. Ten prieskum je veľmi priekazný, lebo asi 110 študentov sa vyjadrilo a veľmi poctivo vypísali. Takže je tam vidieť obrovské rozdiely aj názorov študentov jednak a názorov na pedagógov, vzťahy na pedagógov. Čiže nedá sa to absolutizovať z pohľadu jedného študijného programu alebo jedného študenta na konkrétneho jedného. Čiže ja by som v tom nebol, ja som zastancom toho, že naozaj pedagógovia, čo sa mi nedarí tu presadiť, by sa mali naozaj striedať po rokoch, aby tí študenti vedeli absorbovať čo najviac názorov, myslení od rôznych pedagógov. Dobre, niektorí chcú mať ako za sebou pomníky, že majú 5 rokov jedného študenta, vedú ho a je to môj absolvent. Niekedy sa to podarí, na Mira Rema sú všetci hrdí, lebo absolvovali Mira Rema, ale niekedy sa to nepodarí a nie sú hrdí. Takže a o tých moc nehovoria, ale práve... Ale môžem? No. My trošku odbočujeme od témy, mám pocit stále, že sa to zamotá. Ja viem, vy ste sa pýtali na tú zodpovednosť, ešte dokončím, lebo to má dosť pri týchto filmoch, ako tá zodpovednosť. V tomto máte pravdu. Vám poviem vec, lebo mám natočené niekoľko vojenských filmov, bol som aj v Afganistane, asi o tom mnohí viete. Film som tiež lepil, býval som mesiac a pol vedľa heliportu, kde sa striedali jednotlivé štáby, dokumentaristické pristály a naozaj reportáž vypadá tak, ako ste ju vy ako mi to hovoríte. Je to fikcia, jedna veľká fikcia, prišiel štáb BBC, ktorý je pokladný za najdemokratickejší na svete, že to robia najpravdivejšie, no nie. Vystúpili z helikoptéry, helikoptéra vypla rotor, on robil stand-up, za nimi cvičili vojaci, ktorí tam ich necvičili, aby ďaleko nemusel chodiť. A otázka znie, natočili ste to?
Nenatočil som to. Prečo? Nenatočil som to, lebo by ma zavreli do basy. No. Lebo som bol živený. Ale ja som to natočil a urobil som film inde. Ale hovorím len to, že nie vždy takto. Zmyslom nakrúcania nie je nakrúcať tajne. Pravdu je zmyslom. To nie je pravda. Nakrúcanie vždy je fikcia. Pozor. Vy keď nakrútite pravdu, ako vybuchne bomba a je tá bomba 500 metrov ďaleko a vyzerá to asi tak, ja som to nakrútil, mám to aj vo filme, je to akože puk v diaľke. Keď to pustíte divákom, tak povedia, že to nie je žiadna akcia, tam niečo buchlo, nič sa nedialo. Ja hovorím, a tam zomrelo 5 ľudí. A v tom zábere to je, ale možno, že niekde v diaľke. Tak normálny tvorca fikcie urobí to, že si zaplatí za $1 dedinčanov, tí tam pobehujú, ratata, dá zvukár do toho, padnú na zem a všetci sú zrození, ako to funguje. Takto som zažil spravodajcu, mesiac a pol som tam bol, tie štáby sa striedali. Že to je tá dokumentaristická fikcia, je to pocit toho, čo som videl. Otázka bola teda, pýtali ste sa vzhľadom na morálku. Hej, ja by som... Hlas 98 Kuboša, ktorý mal s tým problém. Tak teraz je to podobný problém ako Hlas 98, alebo podobný, neviem sa teraz presne vyjadriť, ide mi o toto, že ak Kuboš v 98. natočil Hlas 98, ktorý kritizoval Mečiara, kritizoval všetko to, čo vtedy ešte nebolo tak vyplávané na povrch a dnes už každý mu dá za pravdu, tak Marek Urban dnes kritizuje médiá za ich konanie, tak ako to spomína pán Somolány, ako médiá fungujú, cez nejaký pozorovateľný etický problém, áno, vystáva tam v prvej polovici filmu, teda keď sa dozvieme, že vlastne on je použitý, on nie je zneužitý. On je použitý tak, ale zároveň ten autor demonštruje tým použitím tohto kvázi etického problému niečo, čo je vyššie nad tým jednotlivcom, nad tou jednou ženou. Bohužiaľ, som teraz svínsky, ale je to tak. A teda z môjho pohľadu. Tak to vidím ja. No. Ja to tak nevidím. Pre mňa je totiž to veľmi úzka taká tá bariéra medzi tým, že čo ešte je to etické a čo už nie je etické v týchto prípadoch. Já jsem právě chtěla říct, že v rámci té etiky, té otázky, že každý člověk má tu svou etiku nastavenou jinak tím prostředím, ve kterém vyrostl, to, co mu dali rodiče, společnost, a škola může nabízet nějaký etický kodex, který by člověk přebíral, ale určitě by ho neměl vnucovat. A když vezmeme tvůrce, třeba jinde ho má Špáta, jinde ho má Klusák a jsou to oba dva respektovaní tvůrci. A u vás je to jako na škole? Já si myslím, že je to ponecháno na nás právě, že ale samozřejmě se člověk může setkat s tím jakoby protichůdným názorem, ale řekla bych, že vždycky, nebo já jako tvůrce si to stejně asi, pokud mě ten předkládaný jakoby názor neosloví, tak stejně jdu tou vlastní cestou. A myslím si, že i ti studenti jdou potom vlastní cestou a že zase ten pedagog by měl jakoby nabízet, že to je asi sen každého pedagoga, že osloví a že ten student přejme nějakou tu jeho etiku. Nebo ne sen, to jsem řekla úplně hloupě, ale že vás ovlivní natolik, že se vás to svým způsobem dotkne. Ale je otázka, co je etika. Kde má hranice, kde začíná a... Tak podľa mňa sú neetické všetky sociálne dokumenty. Lebo proste istým spôsobom je to proste úplný hyenizmus. Akože napríklad tvoja úvodná scéna s tými romskými deťami, to mi prišlo úplne také... Ja neviem, ja by som proste za tými Romami nemohol prísť a neukázať im ten obraz a dať to do filmu, lebo proste tie filmy tak... Víceméně tam ani nešlo o to, tam šlo o to, že o to jejich pochopení, o to jejich vyjádření, že to jakoby tou svou kulturou vlastně uchopí ten obraz. Tou svou vlastní zkušeností a ty děti jakoby české zase to uchopili tou vlastní zkušeností, že to je jenom o porovnání, že tam ani nebyl nějaký vyšší cíl nebo záměr ukázat, tak pojďme do té romské osady, že tam šlo o to vyjádření, o to, co ten obraz dokáže vzbudit, kolik může být podob. Áno, to je pekné, ale na druhú stranu každý ten film proste nevzniká v nejakom váku
A vzhľadom na to, že ten kontext tých sociálnych dokumentárnych filmov je nejaký a proste naozaj na tých Rómoch sa tu bazírujú akože dosť výrazne, tak treba rozmýšľať nad tým, že proste áno, zase sem dáme tých Rómov a zase proste budeme ukazovať a také opičky v zoo proste. Ja si myslím, že na Slovensku dochádza v tých filmoch. No ale však, veď práve to ja kritizujem, že tak funguje. A to, že to tak funguje, tam nebyl ten záměr, já to nemyslím, já to myslím tak, že prostě tu je ta jakoby romská politika takto nastavená, že každý je na ní strašně citlivý a stále se jakoby bojí toho dotknout a když se dotkne, tak hned se zatím hledají obrovské záměry, ale pro mě prostě je to zajímavá kultura, tečka. To je pekné, len práve to mám pocit, že dochádza k nejakému skanzenifikáciu proste tých Rómov na Slovensku proste. Že my absolútne neriešime nejaký problém, alebo nehovoríme proste o niečo, čo sa deje. A to už je zase to sociální téma teďka. No ale to má sociálne téma, jednoznačne. Ne, to odmítam. Takto ja by som povedal zase taký trošku opačný príklad, lebo vy ste mali snahu niečo povedať a chcieť. Strašne ste to chceli povedať. Podľa mňa to v tom filme není. Lebo vy, keď hovoríte, že bojujete proti takým filmom, ako sú tieto, to v tom filme nie je. To si len vy nahovárate teraz pod platnom. My sme to z toho nezistili. Poviem vám to úprimne. Ja vám poviem opačný príklad. Svojho času ako študent v 2. ročníku na FAMu, kameraman, som natáčať mal farebnú etídu. Tak som vymyslel princíp, že lacné krepové papiere vystriedam červený a modrý. A čo ešte tam dať, tak som vymyslel, že otočím kameru naopak a budem mať všetky zábery spätne snímané filmovo. Urobil som z toho nejaké cvičenie, dostal som z toho nejakú jedničku a prijal som si to na školský festival ako Ačko, tak aj FAMu malo. Ani som tam nebol a odrazu za mnou dobehnú na internát, že prídi, že vyhral si, že absolventské filmy si porazil, že máš najlepší film na tomto, že aj cenu divákov máš, aj porota ti dala to. Čo s takým cvičením, však tam boli veľké filmy. A výsledok bol ten, že to auditorium si vysvetlilo, že to striedanie tej mojej červenej a modrej farby je boj proti komunizmu a že tí ľudia sa hýbu spätne. Večer som bol v Slobodnej Európe, teda analyzovali ten film, na ďalší deň som bol v Bartolomejskej na vypočúvaní. Ja som vôbec nevedel, o čo sa jedná. Čiže ten film úplne opačne pôsobil, ako som ja mal zámer. Ja som mal technokratický zámer vyskúšať si nakrúcať s kamerou naopak, vyskúšať si červenú a modrú, jak to bude fungovať. Čiže to je to, divákom to povedalo niečo úplne, ako som ja chcel. A mal som z toho samozrejme radosť, nikomu som to nepovedal, že som to tak nechcel, lebo už mi to dobre robil. To je dosť odlišné, lebo Marek urobil to, čo cítil a chcel a... Áno. A to v tom filmu... Len ja hovorím to pôsobenie toho filmu. Jedna vec je to, čo chce autor povedať, a druhá vec je to, čo divák vníma. Čiže tu je ten problém, že vy ste mali o mnoho vyššie ambície povedať tým filmom, ako ten film sám o sebe hovorí. OK. Čiže to je môj názor. Ja vám hovorím svoj názor, keď mám... Ja nepoznám, na tejto katedre som nevidel jednoduchší film, ako je jeho film, na pochopenie. Ako ja vážne, však ten film sa skladá z 3 záberov, alebo zo 4 plus jeden archív. Jasné, však to je v poriadku, ale rozhodne tam nie je to, že bojuje proti dokumentom ostatným. On bojuje proti médiám a on nebojuje, on len konštatuje, že film je fikcia. Áno, a nad mocou média ako takého. No a túto moc si práve môžeme... Tak som tam nečítal teda, ako nad mocou média. Ja som tam čítal len o tom, že film je fikcia, to mi to povedalo. Dobre, a to vyučujeme 5 rokov na všetkých programoch, že film je fikcia. Film, nechcete mi povedať, že dokument je realita. Že keď snímate, už len tým, že 3D odtransformujete na 2, už je to fikcia. Ja som končil diplomovú prácu, že dokumentárny film neexistuje, čiže... No, takže... Nemám žiaden problém, ale akože v pohode, však ja nemám problém s tým, čo si o tom filmu myslíte. Ale možno tu je na mieste spýtať sa publika, že čo si o tom filme myslí, na ktorej strane teda stojí, či ste odčítali to, aký bol autorský zámer, či bol naplnený. Myslím, že medzi vami je kopec dokumentaristov, niektoré tie tváre poznám, takže čo myslíte? Alebo máte... Veľmi rád by som videl, že by sa niekto z vás k tomuto filmu vyjadril, pretože aj to je pre nás podstatné. Vy ste tu mnohí študenti, áno, tam sa hlási, takže nech sa páči. Nie som si istý, aký jasný bol ten zámer. Keď som to pozeral, ten druhý film je o tej žene, tak prišlo mi niekoľkokrát, kým som ešte nevedel, že je to vlastne celé fikcia, tak mi prišlo niekoľkokrát vyslovene zle.
až som to skoro nemohol vlastne pozerať. A potom, keď som sa dozvedel vlastne, že je to fikcia, že to je celé nahrané, a robím v médiách, tiež som vyštudoval filmovú školu, čiže viem, ako to všetko vzniká. Na druhú stranu počúvam tu stále, že ten film bol so zámerom nejako získať si slobodu na škole, alebo čo? A jaký mal teda vlastne zmysel? Ukázať to, že médiá sú fakt hygienistické, keď pristupujú k témam ako týmto spôsobom a nastaviť tomu zrkadlo, alebo sa vzoprieť nejako tu na ísť si proti škole, alebo čo za tým mám hľadať. Ja som to mal problém skoro odsledovať a neviem ako ostatní, či tiež im bolo niekedy až na zvracanie z toho. Lebo som si myslel fakt, že je to reálne. Ale potom, keď som zistil, že to bolo vlastne ako nastavenie zrkadla, podľa mňa, ak som to ja napokon pochopil, tomu mediálnemu svetu, aký môžeme vidieť v komerčných televíziách, tak si myslím, že bravo. Osobne. Ale neviem, za kým vlastne to bolo zámerom. Tak ďakujem, lebo tak to proste je, čo ste povedali. V prvom rade, to, čo ja hovorím o tom, čo som tým filmom sledoval, je mi úplne akože proste v podstate ukradnuté, akým spôsobom sa to vykreslia ľudia. Proste ja som tým niečo sledoval a ak ten film funguje proste pre tých ľudí, ako tu povedal kolega, tak proste s tým nemám absolútne problém, každý nech si to vysvetlí nejakým svojím spôsobom. To, čo som tým sledoval ja, proste to je môj osobný nejaký zámer, ako ten artefakt alebo ako ten film funguje proste mimo mňa a mimo môj kontext. Proste už nie je moja sila ovplyvniť a proste je úplne OK, keď v tom niekto číta proste nejaký boj za slobodu a keď v tom niekto iný číta boj proti hyenizmu médií, tak proste je to úplne OK, ale každý som niečo číta proste. Ja myslím si, že proste, ako ste povedali, keď ste si mysleli, že to je proste reálne a že ste potom pochopili, že vlastne to je fikcia a že to je proste proti hyenizmu médií a je to úplne že legitímne čítanie toho textu a je to úplne že super proste. Takže to funguje a nejde tam o žiadny boj za slobodu na škole, proste to už akože, to už fakt to nejak s tým nesúvisí. A tak ste to posúvali trošku ako týmto smerom v tom prvom úvode, lebo že bojujete proti ostatným filmom na škole, ako vznikajú aj na jednej, aj na druhej, aj na Slovensku. To je vaša osobná sloboda. Aké vznikajú? No ale povedať, že tento film bojuje proti inému filmu je docela nezmysel. Naposledy bojoval s filmom Stalina Lenin. Bojuje proti tendencii. No, aby sme... Akože, nie že proti... Ale jasné, že nie proti konkrétnemu filmu, ale proti tomu, akože existuje tu nejaký proste úzus na Slovensku a nejakým spôsobom sa filmy točia. A práve tento film mal dešifrovať ten úzus, proste nejakým spôsobom dekonštruovať tú predstavu toho dokumentárneho filmu ako nejakého zrkadlenia reality a proste ísť za to, ísť ďalej. To je v poriadku. To je fajn. No a veď... Já třeba, jestli můžu, tak pro mě tam byla ještě jakoby jedna věc, že strašně jednoduchou formou je ukázané to, co ten divák jakoby dobrovolně přijíma. Že to my děláme sami sobě. Že to... Presne tak, lebo v podstate v tom filme je strašne veľa volovín, akože úplne že človek, ktorý... Lebo toto je vlastne v podstate úplne presne... Ja som ten film natočil ako televízne spravodajstvo. Proste televízne spravodajstvo funguje na emócii. Proste ten film je založený na emócii jednoducho. Televízne spravodajstvo vám hocičo predá, proste, pretože jednoducho je tam nejaká emócia toho proste fungovania nejakého ľudského a vy si to kúpite, lebo to je emocionálne. Proste ten film je emocionálny a vy to zožerete cez tú emóciu, ale proste... Tak to oni to niekedy vydávajú za emócie, ale ja to beriem, že to, o čom vy hovoríte, častokrát to volám dosť obrublo spoločenská pornografia. Lebo spravodajstvo častokrát býva, keď niekto mi ukáže dopravnú nehodu, keď to hrúza, prikrývajú mŕtvolu, ešte dajú štvorčeky, že je tam naozaj tá mŕtvola, aby ju nebolo vidieť. Tak to už je za hranicou nejaké emócie, to už nie je emócia, to už je nejaká pudovosť alebo alebo to priťahuje toho diváka, aby si odpozeral, že ako iní trpia. Takže to sa nedá hovoriť podľa mňa o emocionálnom svete. A Ľubový Ľuda chcel povedať? Ja som chcel k tomu povedať, reagovať teda na vás. To sú podľa mňa také ako silné slova, že si dovolíte povedať, že všetci nakrúcajú filmy bez srdca. Samozrejme, niektorí môžu. Ale nechcem sa vyjadrovať k tomu filmu, keďže som ho nevidel. Ale jedno si neodpustím, lebo vy tu útočíte na sociálny film a z toho, čo tu počujem, vy ste natočili super sociálny film. Čo je sociálne? To, čo sa týka človeka. To sa zhodneme. Keď budete točiť o žabkách, ktoré... Vy ste natočili super sociálny film, to, proti čomu ste bojili. Tuto sa ľudia budú zapájať do toho, ako to vplýva na človeka. Však to je sociálne, vplyv na človeka.
To je jedno, či urobíte o cigánke, ktorá je tam s nahým deckom, alebo budete nejakou fikciou vplývať na niekoho. Ale je to sociálne, je to o človeku. Ako koho vy chcete dehonestovať, že sociálny film, čo je to? Ja myslím si, že on hovoril o tom, čo sme si my ukotvili ako sociálny film. No a čo je sociálne? Sociálne je to, čo sa týka človeka. Hotovo. Koniec. A čoho? Ja myslím, že Marek sa vyjadruje presne v tom rámci nejakých žánrových konvencií, to, čo na Slovensku... Však ale on ich chce búrať, ale urobí sociálnu tému, kde vplývať na... Tak chce zobudiť ľudí. Niekto zobudí tým, že nakrúti nahého cigáňa, niekto zobudí tým, že ukáže takúto fikciu. Ako teda ja som ho nevidel, ale z toho, čo počúvam. Tak ale chce nejakým spôsobom vplývať na vás, na diváka, má nejaký zámer. Tu je šťastný, že Janko odčítal jeho zámer. Však chcel nejako vplývať. Každý filmár má nejaký zámer, ktorý chce realizovať, alebo mal by mať, keď ho nemá. Sú aj takí, čo idú iba nakrútiť, hej, a potrebujú si dostať za to peniaze. Ale taký ten reálny dokument však musí mať nejaký zámer, proste, prečo som sa to rozhodol a čo tým filmom chcem povedať. Keď to ten divák odčíta, je to fajn, keď si v tom nájde ešte niečo iné, super. Ale ako teraz sa baviť, že teraz to dajme do tejto škatulky a dajme to do tejto, to potisníme. Ak sa ten film divákom páči a ak si z neho niečo odnesú, ak budú rozmýšľať nad tým, že či to spravodajstvo, ako ho vnímame, ja ho nepozerám. Tým vyjadrujem svoj názor k nemu. Hej? To, že ho pozerá moja mama, môžem jej na to povedať niečo, môžem urobiť o tom film a budem to ukazovať cestu. Ale on si zvolil túto cestu, ukázal ho. Film pravdepodobne je dobrý, je asi kvalitne remeselne nakrútený, toho tiež niekto musel naučiť, alebo ak mal tam kameramana, toho to tiež niekto musel naučiť a možno bez školy by to nevzniklo. A keď sa niekomu nepáči chodiť do školy, niekto nechodí, netrápte sa, prečo máte doma s odporom stávať. Hovorím, opakujem, CNC stroje, kuchárky, šičky. To nebolo vôbec zmysel. Ale ja hovorím, ja viem, ale však tým sme začali, že o osobnej slobode, a či tu chodí, či nechodí. Ja mu gratulujem, ako natočil dobrý film, ktorý vyvolá diskusiu. Však na tom to je, ak vy idete z kina a poviete, že boli to pekné obrázky, tak ďakujem pekne za také. Však filmy majú vyvolávať a ak sa mu to podarilo, tak to je fajn a môžeme o tom diskutovať, ale že či nejak útočiť na niekoho iného, že on nie je sociálny, ja nemám rád sociálne, tak niekto má rád to, ja mám rád kurča, niekto má rád rezeň, niekto je vegán a nebudem ho nútiť. Prečo mne má niekto vnútiť názor? A ja napríklad, ja by som ho nevnúcoval ani svojim študentom, keď sme sa bavili o tej etike, samozrejme, to je každý máme to niekde nadstavené, niekde ináč. Keby som sa ja stretol a čo som sa stretol, tak poviem študentovi, že ide na nejaký tenký ľad a musí počítať s reakciou spätnou. Samozrejme, ja ako za producenta musím dávať pozor, aby neprekročil nejakú hranicu, kde by to už nebolo akože o etické, ale porušení zákonov tohto štátu, s ktorými nemusím súhlasiť, ale mal by som ich rešpektovať ako občan. Ale etika je na každý ju máme nejak inú nadstavenú. Ja prežijem, keď sa pozriem na zakrvavenú tvár, ale nebudem to vyhľadávať. Proste keď to niekto chce dávať do tých filmov a spravodajstiev, nech si to dáva. Ja šokovaný nebudem. Ja myslím, že aj my sa... Ste ten film nevidel, lebo ono to teraz pôsobí dosť tak scestne a nechcem vás v žiadnom prípade uraziť, ale ten film má dosť v slovenskom kontexte zázračný filozofický podtón. Možno preto sa tu Marek vymedzuje tomu termínu sociálny film, lebo naozaj to není ten sociálny film, aký si vieme predstaviť. Že... Ale ja rozumiem, ja presne rozumiem, ja čo sa to predstavuje pod sociálnym filmom. Môžete ho vy vidieť na katere dokumentu, ale ja som ho tam nevidel. Čiže rozumiete, vy ho tam vidíte spoločne a tak ako tu možno pol sály ho vidí, viete, lebo teraz mi vnúcujete niečo, aby som tam videl,
ja to tam nevidím. Možno je to medzigeneračný problém, že už tieto veci tá staršia generácia... Ja to tak vnímam. To zase mi vyberiete. Je to možné, ale hovorím, že nesnažte sa vnúcovať niečo, čo v tom filme možno niekto neprečíta. A ja som ale neporozumel, že čo tam my vidíme a vy nevidíte. Presne tak, ja tiež nemám pocit, že by sme vnúcovali a už sa... Lebo my hovoríte, niečo sa mi snažíte vnútiť o tom, že je to úplne niečo nové do slovenského priestoru, ktoré má úplne prevrátiť nejaký pohľad na dokumentárny film, tak to ne. A čo bolo? To som tam teda nevidel. A čo bolo takéto? Nič, ako neviem, čo by som tam mal vidieť prevratné. Mne sa páči, ja mám na to ako odpoveď, skúste teda vy to. Ja to neviem ja som to aj povedal v tom prvom mojom výstupe, že s minimálnymi prostriedkami, ktoré teda sú aj ľahko obhájiteľné v dnešnej televíznej praxi, že s takýmto rozpočtom sa dá takto vznikne film, na ktorý diváci vôbec reagujú, že vzbudí polemiku. Zatiaľ, čo tie klasické, teraz ich nazvem opätovne, sociálne filmy, klasického typu, ja tiež točím sociálne filmy a pre mňa je to jedno z východisk, ako tie filmy robiť aj naďalej, ale nie som schopný natočiť sociálny film za 2 alebo za 3 dní, to je nemysliteľné. A on ukázal niečo, ukázal cestu, ako jednoducho rozpútať debatu o probléme, ktorý je podľa mňa závažný. Jano niečo naznačil, že ho interpretuje svojím spôsobom, isto každý z vás si tu našiel svoju nejakú interpretáciu toho, o čom ten film je, a to je na ňom, ja to považujem za zázračné, že reaguje, že nejakým spôsobom zasahuje diváka, tak ako zasiahol aj mňa. Mňa teraz úplne tak nezávisle napadla tá analogia, že vlastne videli sme 2 strašne rôzne filmy, ale vlastne hovoria o tom istom, že akonále sa niečo vypustí, či je to obraz alebo film, tak žije svojim životom a každý ho vidí úplne inak. Samozrejme, že tú abstrakciu inak očítajú treba tí Rómovia, alebo biele deti, alebo kuchárky, alebo neviem kto. A to isté je s tým filmom. Samozrejme, že má vlastný život. No ja by som sa chcela ešte k tým Rómom vyjadriť, lebo on to znelo ako taký útok, čo vlastne dal Marek na ten Ruženin film, ktorý sa mne ináč páčil. Ale že podľa mňa nejde o to, že ako ste vypovedali, že aj nahý Róm môže mať silnú výpoveď a niekoho šokovať a tak ďalej. Samozrejme, že áno, ale ide o to, že akým spôsobom sú tí Rómovia zobrazovaní u nás, že on to myslel tak, že už ja tiež, než som sa dostala ďalej za tým Rómom a videla som tento obraz s tým, ako beha niekto po dedine s obrazom medzi rómskymi detičkami, tak tiež som si povedala ako prvé, že tak toto snad nie, že to už máme akože za sebou. Ja som ani tak jakoby nepřemýšľala, takže nemôžu si nejak tomu... Ale sa to dá posunúť až ďalej, zase to vidíme tak, že sú tretiaci a za rok možno ani samým to tam bude vadiť. Na to sú tí študenti, by to hľadali a sa na týchto veciach popálili. Presne, že podľa mňa to bolo drsne povedané a trošku akože veľmi zjednodušené povedať, že Rómovia vo filmoch to už je prežité, ale je to presne niečo, že to mi prišlo naozaj ako najslabšia ako keby stránka toho filmu, ktorý ináč bol záležitý. Mne sa na tom filme páčilo, že si zvolila ten koncept tej hravosti, že si sa tiež nezaciklila v takých tých klasických výpovediach a strihoch výpovedí z obrazov z tej miestnosti, kde maloval, ale naopak si hľadala nejaké metafory, nejaké inú schopnosť ako vyjadriť sa obrazom, čo je teda pekné. Čo teda na mňa, ja som to videl dávnejšie, ale pamätám si, čo ma vyrušovalo, že mal som pocit, že prichádzaš do priestoru, kde natočíš enormné množstvo záberov a potom v strižni sa to snažíš nejak skombinovať, aby si vyplnila priestor alebo niečo, aby si ilustrovala to, čo ten chlapík tam rozprával. Ja mám osobne pocit, alebo aj tak tvorím, že ako náhle pohnem vôbec raz kamerou vo filme, tak ten pohyb musí mať nejaký význam. A túto kamera, aj strih, bola len akýmsi doplnkovým zásahom do filmu. A toto je presne to, čo možno nás desí na tom, ako to robia v tej STVčke, že oni strihu a tej kamere neprikladajú až taký význam, oni len neustále naplňujú televízny program. Zaznamenávajú udalosti. A, lebo totiž tá kamera má obrovský potenciál v sebe. Chápeš, že ty keď kamerou 5 minút nepohneš a zrazu pohneš,
tak s tou kamerou sa niečo dá povedať. Vieš? Že není to len jeden strih na akvabelu, na jej nohy, na jej hlavu, podvodný strih a toto zopakuješ 5 krát, aby si vyplnila. Ale ja rozumiem, že si v procese... Ja tomu rozumiem. Ja ťa vôbec nekritizujem, ja si vážim ten pokus o tú hravosť. Fakt si to vážim, len nabádam k tomu, aby sa rozmýšľalo aj v tomto, no. To je celé. Já jsem to brala tak, že to je vlastně naše uchopení zase toho obrazu, že to je to naše vyprávění, to, co my tam vidíme, takže... ale děkuju. Já třeba v jiných témach mám ráda dlouhé záběry, když tohle. Ale je pravda, ty akvabely jsou klipovitě stříhané, stejně tak jako ten letec. K tomu. Ale já jsem to brala i v potaz, jsme brali hudbu, na kterou jsme si zvolili, nebo která vlastně byla složená přímo tam na tom place. A snažili jsme se pracovat s tím. Problém je ten, že ako náhle je využitá filozofia toho obsahu, tak ten letec, aj tie akvabely môžu dopovedať ten príbeh oveľa emotívnejším, sugestívnejším a neviem ešte akým... Furt strácam slova, keď sa na mňa pozerajú ľudia. Môžem vás poprosiť, že by ste sa... Neviem, rozumieš mi? O tom ide. Rozumieš tomu, čo hovorím? Alebo si myslíš, že je jedno, ako človek striha film? Ale ne. Tá forma súvisela a podporovala... S tým obsahom. Pretože ten letec sa mi páčil, lebo tak ako tá abstrakcia, tí ľudia si ju otačali v rukách a naozaj hľadali prístup k obrazu a každému mohol vyhovovať iný ten výsek obrazu a inak postavený. A ten letec vlastne ako sa prevracal, tak mi to pripadalo, že je to dobré. My sme sa snažili práve s tým strihom pri tých lecoch aj pri tých akvapelách práve podporiť ten daný pri tom rozhovore my s týmito ľuďmi sme sa stále rozprávali o tom, čo oni v tom vidia, čo oni v tom cítia. Takže tam bola nejaká snaha, možno nebola dokonalá, alebo teda nebola správne prevedená, ale bola tam snaha práve o to zachytenie aj vďaka tomu strihu, aj pomocou toho filmu, alebo pomocou vlastne používania zvuku, strihu a obrazu tiež preniesť tú emóciu, ktorú chcel práve ten letec, čo bolo náročné, pokým nemáte s dlhými ohniskami vlastne kamery a nejako to snímať zo spodu. My sme nevedeli snímať inak tie zábery, takže tam pre nás bolo nutné dať do toho aj ten strih, lebo keby ste videli stále len fixovanú kameru, napríklad na toho letca, tak by to bolo celé v jednom ťahu oveľa by to pôsobilo celé ako keby to nemalo život. By to bolo bez života. My sme to skúšali s Ruženkou, my sme mali veľmi veľa variácií toho strihu. A práve toto nám ako keby podporovalo ešte tú myšlienku aj toho letca, aj tých akvabel. Je to spôsob pohľadu a uchytenia vlastne. Bol to náš spôsob uchytenia, ako sme my videli ten obraz a ako sme sa ho snažili pretaviť. Ale možno, že o tie 2 roky si to nejako ešte raz prestriháme. Je to určite na uváženie. To, že to bolo o emóciách, to je správne, lebo abstrakcia je častokrát o tom. Je tam aj logika, tam normálne rácio a to, že ľudia tam hľadajú a nachádzajú postavy, tak to je také druhotné, ale v podstate to bola abstrakcia. Ja si myslím, že od začiatku ten film bol komponovaný a s tým, keď vlastne Ruženka s tým prišla, tak bol komponovaný ako nejaký art film, ktorý zodpovedá tomu, že je to hra s obsahom a s formou. Ale a v tomto prípade by som možno tú formu a tú hru až tak veľmi neodsudzoval, ale súhlasím určite s tým, že veľa študentských filmov, a to aj ja hovorím študentom v škole, vlastne ako keby v prvom rade išli, keď idú robiť film, tak ich zaujíma tá forma a nemajú ešte vôbec obsah. Hej? Ale ja keď som sedel v komisii na študentské filmy na audiovizuálnom fonde a teraz prídu tie žiadosti a teraz tam máte nasekaný, že študent dokonca aj na dokumenty žiada si Jimmy Jeep, jazdu, Steadicam a ja sa pýtam konkrétne, že kde to využijete? A ticho. Možno pri tom prechode z tej izby, tam možno. Tak a na čomu to je? Lebo to má, jasne, každý ten pohyb kamerou by mal mať svoj význam a potom, keď si to tam dajú tí študenti a nevedia, tak jasne, ako forma, na čo obsah je o ničom, ale bude to na redku nakrútené, to už vieme, s takými objektívmi a budeme tam mať Jimmy G, bude to krásne lietať, budeme tam mať jazdy, ale obsah tam nie je. Čiže v prvom rade by sa malo dbať na ten, aspoň ja si myslím, na obsah a potom
zvoliť si tú formu, ale konkrétne pri ňom ona prišla na začiatku. Som ešte dokonca hovoril vtedy, že vlastne v štvrtáku Peťo Dimitrov robí s nimi tie art filmy, že či si to nechce nechať na ten 4. ročník, proste, že tam sa s tým vyhrá a upozorňoval. Jediné, na čo som ho upozorňoval, ak si na to bude pamätať, lebo ona mala, trošku sme ho do toho dokopali, že mala aj taký ako, že čo tam chce mať, aby si to spísala, aby len nečarovala z vody, takže dala aj dokopy. Potom sama priznala, že jej to pomohlo a ja som ju upozorňoval, že vzhľadom na to, aké má tú dĺžku obdobia a kedy to chcela nakrúcať, že potrebuje oveľa viac času na zostrih. Aby si aj ona sama utriedila, že vlastne my ste to nejaký mesiac len strihali. A že takýto typ filmu, kde sa vlastne idú hrať aj s tou formou, potrebuje oveľa viac času na ten zostrih a že vlastne to môže byť potom cítiť v tom konečnom výsledku, že tak potom, že možno by sa, tak ako povie, že o 2 roky, ale to je problém mnohých študentských filmov. Ale to je... Dve veci. Jedna je čas, že naozaj častokrát, nechcem povedať, že tieto filmy práve, ale veľká väčšina filmov, však tu študenti sedia, vznikajú tak týždeň pred skúškami. Vidieť, je tu pred skúšobným týždňom vo vestibule na notebooku, ak sa mixuje zvuk pomaly a onlineuje sa a tak. Takže to je niečo, že naozaj je veľa študentov, ktorí robia za čárečku, že potrebujú skončiť, aby mali ten kredit a ísť ďalej, postúpiť. A potom sú študenti, ktorí mám aj rád a často chodia a chcú prerušiť štúdium, opakovať ročník, lebo nedokončil film, chce sa s tým ťahať a podobne. A to je naozaj tá druhá cesta, tá náročnejšia, a ktorej častokrát my nevieme ako škola pomôcť, pretože ten školský systém nám to neumožňuje. Bohužiaľ semester má 3 mesiace, sme viazaní na normatívy a to sú tie veci, ktoré podľa mňa v tej škole pôsobia tú neslobodu svojím spôsobom. To je také tá nutnosť, že však vieme, ten semestr je strašne krátky. Dáte zadanie, za mesiac, keď nedonese scenár a má síce tému, v dokumente býva strašne často, že tá téma sa stratí, sa niečo stane a potom musí vymýšľať ďalšiu, je v strese, potom vymýšľa rôzne hovadiny, aby to bolo zaujímavé. Vtedy sa to pretlmočí častokrát, že prídu za mnou, potrebujem redku, potrebujem steadicam. A tej slečne som minulé hovoril, a čo idete nakrúcať? Že pracovný postup v prvom ročníku, no, že potrebuje steadicam. No tak mi to celé opisovala, jaká mal tam nejakú výmenu kolesa alebo niečo. No, tak rozumiem, niekedy sú to také extrémy. Takže, ale to pramení častokrát aj z takýchto nutností. A to je si myslím tá školská nesloboda, ale to je taký tréning aj na tú budúcu neslobodu. Lebo to je vždy, to aj keď má človek hocikoľko peňazí, tak vždy nejaký problém nastane pri tom filme. A na to sa vás snažíme trénovať na tej škole. Ale to je celkom... Byť odolnými. To je celkom pekný mostík mojej poslednej otázky, lebo čas už sme dávno prekročili, ale mňa to veľmi teší, lebo tá debata bola snáď plodná, že by sme si mohli na konci zadefinovať, čo je vlastne ten študentský film, čo by malo byť jeho princípom a či to tieto dva filmy splnili. Môžeme začať možno zľava. Ľubovi Ľuda. Vraj je to ťažká otázka, počujem z publika, je to ťažká otázka. Ja myslím, že ako pedagógovia, tak študenti by o tom mali mať predstavu. Čiže ešte raz mi to zopakujú. To je tak nie ťažká, ale dlhá otázka. Dlhá, OK. Čo je študentský film? Čo sú jeho princípy? Na čo vzniká? A či tieto dva splnili? Podľa mňa, keď to tu teraz zadefinujem, tak mi jasne povie, že som určil hranice neslobody. Čiže študentský film je film, ktorý nakrúti študent proste. Ako, vieš, že vymyslí si proste, že študentský film. Ten, ktorý nakrúti študent proste. A ja by som bol rád, keby ten študent pri tom nakrúcaní mal z toho radosť, že si budú vyberať tie témy, ktoré ich budú baviť a budú sa hlavne snažiť to, čo sa povedzme my snažíme, aby dali do tých svojich filmov nejakú vlastnú generačnú výpoveď. To, čo ich štve, to, čo možno by som už ja očami ich mladších nenakrútil. Proste to by bolo fajn, keby sa oni vyjadrovali k tomuto svetu a možno robili veci, na ktoré my už odvahu nemáme. Proste a aby využili tú možnosť, lebo majú 5 rokov, kedy môžu svojím spôsobom robiť, keď to tak preženiem, čo chcú. Hej? Lebo potom jednoducho prídu do toho sveta, kde si budú musieť kúpiť chlieb za vlastné mlieko a všetky pivo a všetko, čo k tomu patrí, každý, čo má rád. A jednoducho budú musieť, ako to povedal jeden môj kamarát, síce nemusí to robiť, ale povedal, že ja
tie seriály nakrúcam, viem prečo. Prečo ich diváci pozerajú, tomu už nerozumiem. Ale v tom, aby v tom študentskom využili tú možnosť, teraz nehovorím, že či tú slobodu, alebo tú možnosť, ktorú majú, že si môžu jednoducho uletieť a radšej nech si vyskúšajú nejaký, ako, neviem, či nie, že experiment, ale proste nejakú to hľadanie tej vlastnej cesty, lebo zase myslieť si, že teraz skončí školu 5 režisérov a všetci hurá, autorské filmy, ideme. Ja im to hovorím, však to je blbosť. A to aj keď prídu do prváku, hej, nebudú s nich všetci hneď autorskí režiséri. Ale musia sa naučiť to remeslo, v prvom rade pokore k tomu a potom, keď začnú, tak nech si robia vlastné projekty a malo by to byť o hľadaní si tej svojej vlastnej cesty. No ja som tú otázku položil tak trochu s tým niekde vzadu, že ako ich pripraviť do praxe to, že si vyskúšajú tú slobodu, že si budú môcť robiť čo chcú. No my máme to, že sme to spravili na tom, že sa tí pedagógovia, povedzme, aby od každého toho pedagóga v tom ročníku si niečo mohli zobrať. Ja nie som zástancom toho, aby sme vychovávali študentov na svoj obraz, hej. Čiže určite, a ešte ich sami vždy nabádam, že ak aj nesúhlasia s môjim názorom, aby si našli toho svojho pedagóga, oslovili niekoho iného, s kým to konzultovali. Ako ja sa napríklad pre mňa bolo aj inšpiráciou VŠMU, keď lebo viacero študentov odišlo na školu od nás po bakalárovi na VŠMU a pýtal som sa ich, aký je najväčší rozdiel, lebo mňa to zaujíma, lebo ja chcem, aby robili dobré filmy. Pýtal som sa ich, aký je najväčší rozdiel medzi VŠMU a Akadémiou umení. Dostal som odpoveď, že tu nikto nehovoril o žiadnej neslobode alebo čo, ale hovorili, že tu majú viac takú tú prípravu na tie teoretické predmety, hej, bolo povedané konkrétne meno, a ten človek, povedzme, teraz je v Bystrici, hej? A učí tú teóriu. Naši študenti niektorí na to pozerajú jak Boh na Oravu, hej? Tak krivo, že čo? Nerozumejú jej na prvej hodine. Čiže je to pravda, ale má to, a ja viem, že to má nejaký zmysel. Čiže to, ako teraz povedať, že tak, ako to je v Bystrici, že toto je model. Nie, ako ja napríklad tým, že som prešiel tým modelom, tak poznám jeho slabé a silné stránky aj znútra. Čiže to fantastické, čo Marcela Plitková nadstavila, aj tuto prihrajem pánovi dekanovi polievočku, takže čo oni nadstavili. Boli sme len dvaja, keď sme teba vzdelávali, takže... Čiže tam vlastne sa dalo na tom vychytať niektoré veci, ktoré sme vedeli, že fungujú menej, alebo že nám chýbajú. Ale ja nehovorím, aké by som mal tie možnosti. Ja oslovujem ďalších ľudí, ktorí by mohli prísť aspoň minimálne jednorazov. Vy máte v tom fakt, tá výhoda tej Bratislavy je, že ja neviem, že čo napríklad študenti môžu využívať tu. Ja neviem, že by chodili, že tí dokumentaristi, ktorých sú, tak by som sa zaujímal o to, ako je tá práca s kamerou, so zvukom a že tie možnosti. My máme tých, ktorí máme pedagógov. A môžeme sa len ja nehovorím, že sú zlí. Pán Boh zaplať aj za nich. Ale ja by som si nechcel ako... Niekdy hovoria ďalší. Ja sa budem snažiť, aby to v Bystrici bolo fajn, aby zase decká robili len dobré filmy. To je jediné, prečo to ja robím. Lebo ma baví potom ten výsledok, keď vidím Ruženkin film, s ktorým ja zo začiatku nemusím byť vôbec totožnený. Ale môjim cieľom není jej vnútiť nejaký názor, že tak správ to takto. Ako ja jej ukážem a vždycky, aspoň si myslím, že keď sa rozprávam so študentami, keď poviem, že nie, tak, alebo že mám nejaký proti, tak je dôležité u tých pedagógov, aby vám ukazovali cestu ako. Nie len povedať, že ten váš nápad je zlý. Lebo to je vlastne asi to najhoršie, čo vám môžu spraviť, že vám povedia, že nie. Ale vysvetliť vám cestu, že ktorou môžete ísť. Samozrejme, už to, kadiaľ pôjdete vy, však ste svojprávne, všetci majú 18 občianske. Já jestli můžu jenom, musím. Dobře, já jsem chtěla jenom říct, že pro mě dobrý film, špatný film a tu na VŠMU i v Bystrici vzniká spoustu výborných filmů a zároveň třeba v televizi vzniká spoustu zlých filmů, o kterých bohužel nemůžeme říct, že jsou školní. Že to je strašně vymezující. To školní film, to, co je, že člověk v nějakém procesu a zároveň je spoustu výborných tvůrců, kteří žádnou školu nemají. Že... Marek, ako ty vnímaš
Poslanie študentského filmu. To je rozdiel, že čo je študentský film a čo je poslanie študentského filmu, to je asi... Čo je študentský film a čo je jeho poslanie? Čo je študentský film, neviem. A čo je poslanie študentského... Ako môžeš vedieť, čo je jeho poslanie? No, neviem. Tak asi každý by si mal hľadať to svoje poslanie a práve hľadanie nejakého vlastného proste autorského výrazu. Teda ty do tvorby svojho filmu si išiel s tým, že si nájdeš výraz. Nie, už som sa ho našiel. Že ho budeš demonštrovať. No, presne tak, no. OK, možno na to môže zareagovať pán dekan. Ja môžem robiť len PR v tomto, jak bolo povedané. Ja si myslím, že ten školský film má v prvom rade význam v tom, aby filmár bol skutočne filmárom. Lebo viete dobre, že dneska vlastne byť filmárom nie je až taký veľký problém. Stačí, keď zdedíte peniaze po babke, idete do najbližšej produkcie, máte svoj scenár alebo svoju ideu, oni vám všetko zaplatia. Poznám zo Svetového kongresu Uniky, kde sa stretne 64 krajín a sú tam filmy, ktoré nerozoznáte od profesionálnych. A donesol minulý geniálny dokument bankár z Monaka, úradník bankový, ktorý si naozaj zaplatil svoj filmík, urobil si ho pre radosť. Ten film naozaj nepoznáte od toho, vynikajúci sociálny dokument, naozaj tému si vybral v Španielsku, takú malú zastrčenú dedinu, pekné zábery, všetko. Teraz som sa s ním bavil, on si najal kompletný štáb, 40 členy s karavánmi, so všetkým urobil a teraz sa bavil, že 3 roky chodí po festivaloch s manželkou po celej Zemeguli. To je jedna sféra filmu. A potom ďalšia sféra filmu je tá, ktorú my by sme chceli, lebo ste na univerzite, kde vás máme pripravať svojím spôsobom aj na nejaké povolanie, aby ste z toho mohli žiť celý život a fungovať. A to je to, čo by sme vám my mali do toho dať v prvom rade. To znamená to naučiteľné. Čiže tie veci, o ktorých ste vy hovorili, tie tvorivé, to je, si myslím, viacej v tom vnútri toho samotného človeka v jeho osobnom šťastí. A od nás je povinnosťou dať študentom vo všetkých študijných programoch vlastne ten profesný základ, ktorý je možno, že naučiteľný pre nich aj po škole, ale tu je to ľahšie s tými 97 pedagógmi, ktorých tu máme najatých. Takže toto je taký ten môj pohľad. Bystrice je? To som chcel zamachrovať trošku pred sebou. Tak on to urobil na schvál. Nebudeme sa tu hámiť. Veľa nás je. Ja už budem len krátky. No. Ja si myslím, že teda filmová škola je na to, aby dala človeku filozofický základ, aspoň v tom, aby tento rozmer vnímal. A čo sa týka školského filmu, tak si o tom myslím, že to je taký labák, kde si môžete vyskúšať čokoľvek a nikto vás za to ani nezbije, ani nezabije, ani nič sa vám nestane. A či sa presadíte, tak to už je aj otázka takého malého šťastia, ale kto neskúsi, tak ten nemá. No. Ťažšie sa skúša už vonku, ako fakt tá škola. Skúšajte, keď môžete. Tak, dôležité je nakrúcať, ako nenakrúcať. No. Myslím, že toto bolo celkom dôstojné zakončenie. Ja vám všetkým ďakujem za to, že ste prišli. Ďakujem hosťom, že prišli všetkým, aj za to, že sa vyjadrovali. A dúfam, že na niektorej budúcej diskusii z cyklu Poďme hovoriť o sa uvidíme znova. Ďakujem vám a užite si Ačko. Ďakujem.